Jak rychle by měl přijít ten první kontakt s tím novým zákazníkem? Tu môžem vypichnúť jednu štúdiu z MIT, ktorá hovorí, že pokiaľ sa klientovi ozveme do 1 hodiny od registrácie, tak je 60-násobne väčšia šanca, že si zakúpi danú službu alebo daný produkt. Častokrát vydávam, hovorím zo skúsenosti, že aj my sme to kedysi mali, že klienti sa zaregistrovali niekde na webe alebo nám poslali mail a my sme sa im ozvali na druhý deň alebo o týždeň. Tí ľudia už ani nevedeli, kto im volá. A ďalší skvelý príklad je, keď človek vykoná nejakú registráciu online, dnes vieme, že častokrát to ľudia robia na telefóne a je veľká šanca, že za 5, 10, 15 minút ten telefón budú mať stále v ruke. Preto je našou úlohou ako manažerov, majiteľov docieliť a vytvoriť systém taký, kde tí salesáci alebo recepčné alebo tréneri volajú tým klientom čo najskôr.